Dobré ránko, ľudkovci. Vybehol som z postele, že si idem umyť zuby. Dojdem do obývačky a hľadám teda už klasicky lolu na pelechu na tom. Kúkam, nikde není. Tak dojem za Andrejkou, že lola sa stratila, že není na pelechu. Tak došla aj Andrejka a kúkame a potom si ju všimla, že lola nám spinkala asi tuto niekde pravdepodobne. Si ju prídeš? Dobré ráno! Prídeš si ju. Lulu, ty kde si? Lola, a to celú noc si tam takto? Alebo len teraz tak pozeráš? No to je trdlo. Ja... Do autosedačky si sedne. Ty už si chytila Sofinine maniere, že musíš byť námekom však, keď nemáš podložku na pelechu. To je strašné s týmito psami. Dobre, áno, mimochodom. Dobre. Pipik ide na políciu. Vo veci krádeže. A čo sa ukradol? Moju mladosť. No dovoľ. Ja som ti ju práve že doniesol, vrátil ti ju. Nehovor. Nie. Si ma spoznal, keď som mala 21 rokov. Mala si krajšiu mladosť so mnou ako mladosť. Ja ako mladosť s niekým iným predtým? Áno. Tak to je pravda. To je pravda. Dohovor. Čau. Čau. Tam drž palce, nech rozumejú a nech... Áno. Není problém, že? Dobre. Namaste. Marek išiel na tú políciu a ja som si zatiaľ na ránko dala krausíka môjho milovaného. Áno, vybia sa mi batéria. A k tomu smutičko. A pani Lolu tiež k tomu. Dobrý deň, pani Lolu. Dobrý. Prečo ste dnes spali v autosedačke? Prečo? Dnes budeme mať rybací obed, lebo včera, keď sme boli v Kauflande, tak tam mali taký nový box s rybami, ale nie zmrazenými, ale normálne schladenými. A boli to slovenské ryby, aspoň to tam bolo napísané, tak dúfam. Tak sme zobrali dvoch pstružíkov a bolo to super, lebo jeden pstruh stal okolo euro 30 až euro 50, 60. Takže úplne skvelá cena. Teraz ich idem dať piecť, už som ich nasolila, nakorenila, nabylinkovala. Sú pripravené a teraz vám ich ukážem. Tak chlapci, ste pripravení? Môžete ísť do rúry. Teraz už začínajú voňať zemiaky pečené, to je proste, to poznáte, už som vám to hovoril 20 krát, že to sú proste bombastické vône a tie zemiaky, tak sa už teším na obed. Polievočka je hotová, moja obľúbená cesnaková. Tu sú rybičky, tu sú zemiačky, tu je šalátek, tu je neposlušný ňufo. Dôvod? Nemáš ten ňufak. Čo je? Zase sa mi to vyplo, no. No tak to je jasný znak, že máme ísť obedovať. No tak hýbajme. Dobrú chuť. No, blázinec, neviem, či sa teším, blázinec, že tu je blázinec. Lebo si myslíš, že sa tu robí zle. Čo robíš? Tu je blázinec v tejto rodine, blázinec. No? Ježiš, to je taká nádhera. To je taká nádhera. Voní super. Ale ty nemáš rád rybky. Ale táto voní super. Tak dobre. Ale ja mám rád ryby, ale nie také až moc rybacinové. No tak to sú akože kapor? Kapor a také šťuka. Mhm. Juj! To bolo také fantastické, sadnúť si a odviesť sa tam, kam človek potrebuje. Jej, čo ma svrbí ma nos. To sa vraj budem hnievať, ale dúfam, že nie. Na koho? No to sa tak hovorí. No, ideme na poštu a ideme do DM-ky a ideme kúpiť Damiankovi hračku do dračíka.
A bolo skvelé proste si sadnúť do auta a môcť sa odviesť. Na mieste sme boli za 2 minúty. A ináč by nám to trvalo asi 20 minút. No, tí, čo majú auto, určite si nevedia vynachváliť ten pocit komfortnosti a jednoduchosti a proste týchto fantastických pocitov, keď sa nemusíte naozaj... Dokončí. A čo som chcel? Keď sa nemusíte. Keď sa nemusíte proste, že... No hlavne teraz to nebolo ani takvo, ale keď ideme z domu... Naozaj dlhú cestu. Na proste niekam mimo a teraz si musíte naplánať, že no, 50 ide vlak, tak musíte ísť proste 20 najneskôr z domu, lebo ináč ho nestihnete. Čiže ja sa vlastne na toto teším, že budeme ako keby slobodní. Keď si povieme, že niekam potrebujeme ísť, jednoducho sadneme a pôjdeme a nemusíme sa pozerať na to, že či už treba ísť, alebo nestíhame a pojeme až o hodinu a proste odpadne s týmto strašne veľa komplikácií. A už sa hlasí už 2 hodiny. Ja sa chcem niečo len spiešiť, ideme tu do DM-ky. Tu ideme do DM-ky. No ňufi si spôsobil ďalší úraz, tresol sa do ucha. Bábo, čo robíš? Ale to neviem, jak sa mi stalo. No tak to ani ja neviem, lebo do toho ucha práve, čo je úplne opačným smerom. Ježiško. No. A ja som vám chcela ukázať, že sme kúpili v DM-ke mimo iného aj tieto utierky. Takáto mini verzia a v takomto tomto balení. Aby sme ich tu mali po ruke, keď náhodou bude treba niečo rýchlo vyčistiť. Šup, tuto budete pekne. Práve sme boli pozrieť jednu takú dôležitú cestu. Aby som si ju pripomenula, lebo teraz budem písať akurát pasáž v knihe, kde sa tam budem vrácať a chcela som si to tak pripomenúť. A je to zvláštne, lebo keď som tam bola pár mesiacov dozadu, tak si pamätám, že som tam išla s veľkým hnevom a pamätám si, že som to tam oplula od nervov. Ja sa teraz smejem, ale vtedy mi do smiechu nebolo. A teraz, keď sme tam boli, tak som proste... Také nič proste, že úplne... Nie, že nič, jasné, že ma to tam hnevalo, že som to videla, ale už som sa tak upokojila trochu viacej. Ale rada tam chodím si to pripomenúť, lebo si myslím, že na zlé veci, že to je zlé, keď sa hovorí, že na zlé veci treba zabudnúť, lebo keď na to zabudnete, tak proste zabudnete aj na to, čím ste prešli a že aký ste boli vtedy silní. A ja si to chcem pripomínať, lebo si myslím, že to je dôležité. Ty si myslíš, že nie? V tomto asi máš šťastie pravdu, ale zase... Nechodiť tam často a nechodiť tam s tým, že si nahnevaný, ale chodiť tam len preto, aby si nezabudol, lebo si myslím, že ľudia veľmi často zabudú. Ale asi na tom niečo bude, lebo potom si taká, že odolnejšia a... Si tak povieš, že som to zvládla. Hm. Že môžeš byť taká hrdá na sebe. A to nehovorím akože teraz len na tebe, globálne. Ja viem. No a teraz ideme tuto do dráčika a ideme kúpiť hračku. Dneska je koľko deo? 8. Čiže ja už mám len pár týždňov, pár dní, aby som to dokončila. Stanovila som si jasný termín, lebo ja potrebujem termíny, keď niečo musím urobiť. A, lebo potom robím všetko iné, len nie to konkrétne. A bože, už iba tak málo času mám. A musím teraz máknúť, takzvané, aby som to stihla. To sa mi páči. Dojsť v daždi až pred barák a nezmoknúť. To, čo tu mám treba? Neviem, kúpili sme zvieratko, ukážeme vám, len sa vyťahne z kapsičky. Ukážeme či neukážeme, lebo to som chcela, aby to bolo také... Tak... Je to jedna časť z budúco mesačného prekvapenia, lebo ja som... No, to je ako zložité. Takto. Kúpili sme jednu časť z budúco mesačného prekvapenia. To isté vám teraz povedala, ale to uvidíte, keď sa budete pozerať náhodou ešte na nás o mesiac. Okolo toho 6. kúpime druhú a tretiu skladačku a to potom pôjde niekam a z toho bude vlastne niečo. To si no proste, teda... keď super. Chcete vedieť, tak nezabudnite si nás zapnúť aj o mesiac. Vôbec.
Prš si koľko chceš, pretože my sme v ukryte. V našom novom aute. O áno. V ukryte. No poďte, pán šofér, odveste ma do bezpečia nášho domova. To je kde? No to je tam, kde bývame. Ale ozaj je také tiché to auto však. Tiché, to je super. Hej. Premiéra stieračov. Dal som na panvičku chlebík, pretože som hladný. A idem si dať na večeru chlebík s masielkom, s nejakou šunčičkou a so šeri rajčinkami a Dubo si dá tiež, tak idem nám to urobiť. A potom si ideme pozrieť nejaký dokumentárny film, volá sa, že Ve sklepie. A je to, že vraj o nejakých bizarnostiach. Ináč, že som to vôbec nezachytil, to je zaujímavé. U nás som si chcela na to ísť, lenže ešte som to tu nejak nenašla v tom kine. Tak neviem, či už to prestali dávať. Podľa mňa to sem ani nedošlo, pre istotu. Došlo, keď som si to pozerala. Ve sklepie dokument o bizarnostiach. No kto by už len na to chodil? Ja. Však chcela som na to ísť, len som to si taká alternativistka. Ty chodíš na všetko. Však, ale chcela som podporiť nejakého akože normálne filmára a nedá sa ani, lebo nehrajú. Ježiš, chleba mi horí. Čo nevravíš? Takýto dokument v nemeckom jazyku je ten, o ktorom som vám rozprával a iba, nebudem vám to ukazovať, ale poviem vám iba, že je to o nejakých tých zvrátených nemeckých a rakúskych občanoch, čo majú nejaké tie úchylky, alebo ja neviem, ako to nazvať. Nejaké tie. A momentálne išla pasáž, ako pán celý nahý upratoval byt, mal chlpatý chrbát, hrozne. To bolo to najmenej hrozné. Ja by som to ukázal, ale potom by blokli asi toto video, že to je nevhodné pre vekovú kategóriu menej ako 18. A to nechceme. A no a čo? Aha, on vlastne umýval nahý byt s chlpatým chrbtom. Čo je ešte horšie, tak ten pán olizoval WC. Ale povedz prečo? Olizoval nahý WC? No máš, že blem, celú misu až dokola, jak obloženú misu, keď vylizujete. No a prečo, tak to ja neviem. No ja ti to poviem. Pretože má veľmi zaujímavú pani manželku. Myslíš, že mu to nakázala? Však teraz to hovorila. Aha, ja nerozumiem nemecky. Ľudia, my sme už boli aj s babami vonku, ale vôbec mi nenatáčali, lebo zase tam pršalo. Ale čo som chcela povedať je to, že sme dopozerali ten film, hoci asi po 20 minútach, čo ten film začal, sme to stále preskakovali, lebo to bolo čosi hrozné. Čiže len sme si to tak zbežne prešli, aby sme vedeli, že aké presné tie konkrétne typy ľudí sa tam objavovali. A ja musím teda s radosťou povedať, že som strašne rada, že sme takí nudní. Lebo to, čo sa tam objavovalo, to bola hotová tragédia. Ale ja rada viem približiť, že čo sa točí a čo chodí v tých kinách aj celkovo. Proste čo sa točí, aby som mala taký prehľad, lebo mňa film strašne baví. A zase je to také pravdivé, proste tí ľudia to tam naozaj tak majú a možno niektorí ešte horšie, čiže ja neviem, proste snažím sa na to dosť, že čo tých ľudí k tomu vedie, ale neviem, či mali málo lásky, keď boli mladší, mladí a malí, alebo proste sa len nudia, tak už od dobroty nevedia, že čo so sebou, tak si vešajú na steny Hitlerové fotky a mlátia sa s bičíkmi, ale na druhej strane je to každého vec. Ak tým nikomu neobližuje, ak to tým ľuďom proste je príjemné, tak nech si to každý robí, čo chce. Ale ja z môjho pohľadu hovorím, že som rada, že sme takí nudní, akí sme. A proste, že sme fakt dva obyčajní mladí ľudia, ktorí sa majú radi a nemusia robiť nič z týchto zaujímavostí. Priatelia naši, po dôkladnej krásnej recenzii kultivovaného nemeckého dokumentárneho filmu o najväčších prasiakoch, ktorí chodia po pivniciach si robiť dobre, som vám chcel povedať ešte túto vec. Práve som si pozeral anketu Bloger roka a vlastne sme si uvedomili obidvaja, tuto jak sedíme, že my sme vlastne ešte tam za nikoho nezahlasovali, takže si ideme premyslieť, že komu dáme hlas, kto si to nejako zaslúži v tejto ankete. Bude to veľmi ťažké, lebo ja mám niekoľkých favoritov. Bude to veľmi ťažké, je tam veľa zaujímavých
ľudí, čo točia na YouTube. A vlastne týmto aj chcem poďakovať, nielen ja teda, ale aj Ňufo, vám chceme spolu poďakovať, že vašimi hlásmi, ktoré ste nám dali, ste nás vyšvihli. Dostali na super miesto číslo 8, teda zatiaľ, čo je úplne geniálne. A naozaj vám ďakujeme za každý jeden hlas, čo ste nám poslali. Ste super. Tak klasicky sa vidíme zajtra, ak teda budete chcieť. My chceme. Tak sa pozerajte. Krásny zbytok dňa. Ahojte.